Dobre, takže áno, húkal som na začiatok, pretože som prišiel ako prvá pomoc, alebo symbol toho, že Ježiš prichádza ihneď, ako sme sa modlili, naozaj keď ho potrebujeme, ale potrebujeme tiež aj chápať, akým spôsobom Ježiš pomáha nášmu životu. Takže, bratia a sestry, pripomínam vám ešte raz tie Božie slová, Žalm 54. Môj život udržiava Pán. Môžeš to povedať spolu so mnou. Môj život udržiava Pán. Môj život udržiava Pán. Amen, amen, amen. Udržiava Pán. A žalm potom ďalej je to Izaiáš 50. On mi pomáha, nebudem zahambený. Povedz to spolu so mnou. On mi pomáha, nebudem zahambený. Môj život udržiava Pán. Pán mi pomáha, udržiava môj život. Ježiš mi pomáha, nebudem zahambený. A Hebrejom 13. kapitola, Pán mi pomáha, nebudem sa báť. Pán mi pomáha, nebudem sa báť. Nebudem zahambený, nebudem sa báť, on udržiava môj život. Ešte raz, nebudem zahambený, nebudem sa báť, on udržiava môj život. Keď by sme si každý deň minimálne tieto tri veci povedali, nebudem sa báť, nebudem zahambený, a Ježiš udržiava môj život. Amen? Amen. Božie slovo je mocné, účinné a je dôležité si ho tak zopakovať viackrát a vložiť ho do našich srdc, do nášho srdca, do našej mysle. No ale teraz vám poviem zo pár vecí, ktoré vám chcem povedať, preto aby sme dobre chápali, čo znamená, že Ježiš nám pomáha. Tak za prvé, Ježiš pomáha nášmu úsiliu, čo znamená, že Božie slovo nám nebude hovoriť o tom, že on nahradí naše konanie v našom živote, ale pomôže našemu úsiliu. Tu Božie slovo hovorí o pomoci, nie o náhrade. Ježiš nenahrádza naše konania v našom živote. Jedno krásne, pekné príslovie, alebo hovorí, pomôž si a Boh ti pomôže. Čo tým chce povedať toto príslovie? Tým, že my nemáme zanedbávať to, čo môžeme urobiť. Určite, že áno. Mnoho ľudí sa spolieha niekedy na Pána, že Ježiš im pomôže, ale bez toho, že by oni urobili to, čo majú a môžu urobiť. Ale Ježiš chce, aby si sa hýbal, aby si konal mocne, aby si smelo, preto smelo môžeme povedať, a nielen môžeme povedať, ale smelo môžeme konať v našom živote. Skôr ako hovoriť, konať v našom živote. Smelo, s istotou. Musí byť absolútna istota pre nás, že to, čo robíme z lásky a to, čo robíme s vierou, tak to je podopreté pomocou Ježiša Krista. To, čo robím z lásky k Ježišovi a z lásky k bratom a sestrám, to, čo robím s vierou, teda s dôverou, že sa opriem, dôverujem, tak to je podopreté Ježišovou pomocou. Ježiš pomáha, Ježiš nenahrádza naše konania. Ináč by sme neboli zodpovední za naše životy. Ináč by sme všetko mohli hodiť na Neho. Na Ježiša. Akékoľvek konanie, akékoľvek rozhodnutie, čokoľvek to nie ja som sa rozhodol, to Ježiš rozhodol za mňa. To nie ja som konal, to Ježiš chcel, aby som konal. Nie, my konáme, my sa rozhodujeme a Ježiš nám pomáha. Udrží toto naše konanie. A keď som to urobil z lásky a urobil som to s vierou, mám absolútnu istotu, že mi Ježiš pomáha. Pavol to hovorí inými slovami, krásnymi slovami z listu Filipánom, 4. kapitola, 13. verš. Ak to poznáte, povedzte to spolu so mnou. Všetko môžem v tom, ktorý ma posilňuje. Amen. A v týchto slovách hľadá aj presne to, že Ježiš nenahrádzal to konanie a to úsilie Pavla. Koľko Pavol musel chodiť, koľko musel prekonať, koľko protivenstiev, v koľkých skúškach bol. On sám to hovorí. V súženiach, trápeniach, pôstoch. Kde bol Ježiš vtedy, keď Pavol sa topil? Kde bol Ježiš vtedy, keď Pavol sa musel postiť? Ježiš bol s tým, že mu pomáhal. Ako mu pomáhal? Tým, že ho udržal. Tým, že jeho vôľu posilnil. Tým, že jeho rozhodnutia posilnil. Tým, že jeho konanie posilnil.
Nenahradil. Nepovedal, toto neprejdeš, toto tiež nie, tam nepôjdeš, tam tiež nie. Nie, Pavol išiel. Pavol konal. A to je v našom živote dôležité si uvedomiť, bratia a sestry, uvedomiť, že naozaj Ježiš mi pomáha takýmto spôsobom, pomáha môjmu úsiliu. Amen. Amen. Preto sa nikdy neboj konať, keď to robí z lásky a s vierou, ktorú máme v Ježišovom mene. Amen. Za ďalšie je úžasné, keď hovoríme, že nám udržiava život Ježiš, to je ako keď vám niekto drží palce. Držali ste už niekomu palce v živote? Držali ste už niekomu palce? Že držím ti palce. Čo to znamená? Že chcem, aby sa ti darilo, hej? Chcem, aby sa ti darilo. No, chcem vám povedať, že Ježiš nám nielen, že drží palce, ale Ježiš drží ruky svoje vystreté smerom k nám. Nielen palec hore, ktorý dal Ježiš, ale Ježiš dá ruky vystrie smerom k nám. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Nad tebou drží on ruku svoju. Čo to znamená, že drží nad tebou svoju ruku? Že naozaj on je pripravený zasahovať v momentoch, keď sa ty hýbeš, v momentoch, keď nestojíš, v momentoch, keď si zainvestoval. Je to ako keď my hovoríme, držím ti palec, áno, fandím ti, aby sa ti darilo, aby si to nezvládol. A Ježiš tomu pridáva to, že nielen, že ti fandím, ale ja budem blízko pri tebe, budem držať tú ruku vystretú smerom k tebe. Zopár slov pre vašu inšpiráciu, pre moju vlastnú, ale pre našu. Izaiáš 59. kapitola, 1. verš. Pánova ruka nie je prikrátka. Povedzme to spolu so mnou. Hej, Pánova ruka nie je prikrátka. Bum, Pánova ruka je dlhá, dostačujúca na to, aby ťa zachytila v správny čas v tvojom živote, keď to bude potrebné. Amen. Žalm 109. Nech poznajú, verš 27, nech poznajú, že to tvoja ruka, Pane. Nech poznajú všetci, že to tvoja ruka, Ježišu Kriste. A Žalm 139 hovorí, ešte aj tam ma tvoja ruka povedie a tvoja pravice ma podchytí. Kde? Ešte aj keď budem na kraji, na okraji, keď pôjdem úplne ďaleko niekde, ešte aj tam ma tvoja ruka podchytí. Amen. Amen. A skutky apoštolov 11. kapitola 21. verš som si poznačil. Pánova ruka bola s nimi. Pánova ruka sprevádzala apoštolov. Nenahrádzala apoštolov. Sprevádzala apoštolov. Sprevádzala ich úsilie, sprevádzala ich trápenie, sprevádzala ich rozhodovanie, sprevádzala ich evangelizáciu. Pánova ruka. Amen. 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 Takže jeho ruka je vystretá, povedz to spolu so mnou. Jeho ruka je vystretá a je pripravená vždy zasiahnuť správny čas a on to robí. Robí to v mojom živote. Amen. Robí a vidím jeho ruku vystretú nad mojim životom. Amen. Amen. V každom mojom kráčaní, v mojej evangelizácii, v mojom siati, jeho ruka je vystretá smerom ku mne. Amen. Pánova ruka je so mnou, naozaj. Pánova ruka je so mnou. No a to tretie slovo je, Pán mi pomáha, nebudem sa bať, čože mi môže urobiť človek. Čože mi môže urobiť človek. Dobre, dnešný večer. Jedna dôležitá vec pre každého jedného z nás. To slovo, čože mi môže urobiť človek, si skúste preložiť do tohto textu. Nebudem sa porovnávať s ostatnými. Nebudem sa porovnávať s ostatnými, bratia a sestry. Nebudem sa porovnávať s ostatnými. Čože mi môže urobiť človek? Nebudem sa porovnávať s ostatnými. V momente, keď sa totiž začneš porovnávať s ostatnými, pomoc Božia bude prikrátka. Alebo prídeš o tú Božiu pomoc. Pretože ju neuchopíš sa tejto Božej pomoci. Neuchopíš sa jej. Pretože sa budeš porovnávať a akákoľvek pomoc od Boha, ktorá ti príde, ti nebude dostačujúca. To je ten problém. Prestaneš vnímať ako to, ktorý ti pomáha Boh. Budeš vnímať, že všetko, čo dostávaš, je krátke, nedostačujúce.
Že si stále len druhé koleso, alebo piaté koleso, ktorékoľvek koleso u voza. Že si na druhej, že nie si nikdy prvý, že si stále druhý a tak ďalej a tak ďalej. Áno, porovnávanie ťa uberie, alebo uberie z toho koša Božej pomoci. Žiarlivosť, rozbroje, sváry okradnú človeka o Božiu pomoc. Jednoznačne, že áno. O dobrotu a vernosť ťa okradnú. A my máme vnímať nášho Ježiša spôsobom, že on je dobrý k nám, on je verný k nám, on má so mnou svoj plán, on mi pomáha, nebudem sa báť, nebudem sa porovnávať s ďalšími, budem robiť kroky viery, budem to robiť z lásky a Božia ruka bude so mnou. Amen. Chcem zakončiť tento večer tým krásnym hebrejským slovom Eben-ezer. Eben-ezer. Až potiaľto mi pomáhal Pán, hovorí Božie slovo. Krásne slovo. Je to z prvej knihy Samuelovej 7. kapitoly 12. verš. Až potiaľto mi pomáhal Pán. Áno. Staviaj si v tvojom živote tento kameň pomoci. To je ten Eben-ezer. Kameň pomoci. A nezabúdaj na takúto pomoc Ježiša. Veď on povedal sám, že je Emanuel, Boh s nami. On je Boh s nami, Emanuel. On je verný, on je dobrý. Tak, ak ti Ježiš pomohol až do tohto dňa, nepomôže ti snáď aj zajtra? Určite, že áno. A na to jediné sa môžeme spoľahnúť. Že keď investujem s láskou a s vierou a nebojím sa investovať, Ježiš mi vždy pomôže. Amen.